Výroba fúkanej vázy do formy. Tento druh techniky spracovávania, na rozdiel od hutného tvarovania, umožňuje vyrobiť väčšie množstvo rovnakých výrobkov podľa tvaru formy. Na nasledujúcich záberoch sa môžete zoznámiť s klasickou výrobou fúkanej vázy do formy. Ako každá činnosť, aj táto začína prípravou pracoviska vrátane formy a sklárskeho náradia. V tomto prípade ide o drevennú dvojdielnu formu z bukového dreva, drevennú podložku, hladítko, zvalák, zárezku, gulaté nožnice, odrážák, drť z modrého preťahovaného skla a vidličku na odnášanie výrobkov. Po nahriati sklárskej píšťaly sklár naberie potrebné množstvo skloviny, ktorú zváľa a rozfúkuje banku. Jej tvar a sila steny je veľmi dôležitá pri fúkaní výrobkov do formy. Točením sklovinu zváľa vo zvaláku na požadovaný tvar. Po vyfúknutí a ochladení banky sklár na banku naberá potrebné množstvo skloviny, ktorú za stáleho otáčania sklárskou píšťalou prenáša do parôžka. Postupne sklovinu rozfukuje a predtvaruje. Tu musí sklár dbať na správnu viskozitu, čiže teplotu spracovanej skloviny, aby ju po vložení do formy správne tvaroval, točením a fúkaním. Forma musí byť namočená vo vode, lebo voda vytvára medzi sklovinou a stenou formy párny vankúš, ktorý zabraňuje vypaľovaniu formy. Po vytvarovaní výrobok vyberie z formy a stálym točením ho vyrovnáva a prehrieva. Spolupracovník si pripraví náber, ktorý farbí modrou drťou pre hutné zušľachťovanie výrobku. Tento náber podáva spolupracovníkovi na vyfúknutý výrobok. Táto technika zušľachťovania sa nazýva plastické navíjanie skloviny. Po navití skloviny výrobok prehrieva, aby vyrovnal teplotu v celom výrobku. Po prehriati výrobok zahladí hladítkom
čiastočnom ochladení výrobok odrazí od sklárskej píšťaly na vidličku svojmu spolupracovníkovi, ktorý ho odnesie do chladiacej pece. V chladiacej peci sa výrobok vyhreje na tzv. Chladiacu teplotu. Pri tejto teplote má výrobok určitú výdrž, medzi ktorou musí nastať vyrovnanie teplôt v celej hmote výrobku a následne i k uvoľneniu všetkých napätí, ktoré získal výrobok počas tvarovania. Po výdrži nasleduje postupné ochladzovanie takou rýchlosťou, aby sa vo výrobku zase nevytvorilo nebezpečné napätie. Po vychladení nasleduje kontrola a príprava na prvotné opracovanie výrobku, ktorým sa v tomto prípade rozumie opukávanie, obrusovanie a sámovanie. Opukávanie spočíva v narušení povrchu výrobku diamantovým hrotom. V ďalšej fáze sa pomocou ostrého plameňa zemného plynu a kyslíka vyvolá silné prehriatie na požadovanom mieste. V dôsledku rozťažnosti skla a jeho nízkej teplotnej vodivosti sa vytvorí prechodné napätie. Narušený povrch a napätie spôsobí v danom mieste oddelenie hlavice od výrobku. Pri opúkaní výrobku nasleduje zarovnanie výrobku obrúsením a zjemnením vnútorných a vonkajších rán, čiže sámovanie výrobku. Výrobok je dokončený umytím a jeho kontrolou. Fúkaná váza do formy má úžitkový, ale aj dekoračný charakter. Tento dokument bol spracovaný v Združenej strednej škole sklárskej v Lednických Rovniach, ktorá prezentuje klauzúrne a maturitné práce svojich žiakov a absolventov vo vlastných výstavných priestoroch.